Park na Račianskom mýte sa stal miestom, kde sa v minulom roku poboskalo najviac zamilovaných párov pod rozkvitnutou čerešňou. Bolo to vďaka zábavno-spoločenskému podujatiu, ktoré dostalo názov Májový bosk. A zdá sa, že sa vtedy založila tradícia. Presne po roku sa Májový bosk zopakoval. My vám jeho atmosféru prinášame v obrazovej reportáži. Žena, ktorá nie je v máji pod takouto čerešňou poboskaná, tak sa stane prašivou do 1 roka.